Takže vítajte, ja som Dorotka. Som tu trochu špión z prírodovedeckej fakulty a vlastne študujem chémiu a toto, čo idem teraz prednášať, tú kryštalografiu, je to vlastne odbor, ktorý je taký napomedzi fyziky a chémie a využívajú to aj vlastne farmaceuti, biológovia aj strojári, takže a neprednáša sa to v školách až tak, nemá to v školách až takú veľkú dotáciu, takže je to celkom, že si človek musí zháňať informácie od inakiaľ. Takže začala by som tým, čo to je symetria. To vlastne tak nejak intuitívne všetci vieme povedať, že keď je niečo symetrické, je to nejakým spôsobom usporiadané. Tak sa hovorí, že keď je tvár symetrická, tak je pekná alebo tak. Ale čo to znamená presne? Z gréčtiny je to soumiernosť, čiže nejaké zachovávanie rozmerov, ale matematika má na to veľmi peknú definíciu, ktorá je také matematicky nezrozumiteľná, že je to invariantnosť objektu voči určitým transformáciám. Tak preložíme si to do zrozumiteľnej reči, že keď máme nejaký objekt, tak je invariantný, čiže sa nemení, keď s ním niečo spravíme, keď s ním spravíme určitú transformáciu, typicky nejaké otočenie alebo zrkadlenie. No a keď si, najlepšie bude si to hneď začať na nejakom príklade. Vezmeme si objekt, taký trojuholník, a ideme si zistiť, či je ten trojuholník symetrický. Tak ja keď si dám dva trojuholníky na seba a teraz začnem ten trojuholník, otočím ho raz a mám vlastne to isté. Tie číselka sú pre názornosť, ale mám vlastne to isté. Otočím ho druhý raz a otočím ho tretí raz. A dostala som sa na bod 0. Vlastne dostala som sa k tomu istému. Takže ten trojuholník som otočila, sa vlastne dá 3-krát otočiť. Alebo sa otáča o 360 deleno 3. A čiže tento trojuholník je symetrický a má trojčetnú os symetrie. Takže vlastne si to skúsime tak nejak napísať, že dáme si, čo je objekt. To je trojuholník. A teraz, akú operáciu sme s ním robili? Otáčali sme ho. Takže si napíšeme operácia symetrie. Otočenie. Sme ho vlastne otáčali. A kým sme sa, čiže spravím to ešte raz, vlastne začala som na tomto bode, otočila som ho raz, druhý raz a tretí raz a dostala som to isté. Takže ten trojuholník má trojčetnú symetriu. A vlastne v tomto trojuholníku je jeden bod, ktorý sa nikdy nemení počas toho otáčania. A to je tento bod v strede. Týmto bodom nám prechádza trojčetná os symetrie. Za ňou sme ho vlastne chytili a otáčali sme ho. Dalo by sa to... Už to tu mám škeredo. Dalo by sa to nakresliť. Je to dosť veľké, ako to píšem. Takže vlastne, no, akože trojuholník z nejak z boku, tak tuto nám takto prechádza tá os, za ktorú sme točili. A vlastne, čiže keď sme to otočili 3-krát, dostali sme sa na to isté. A teraz si nejaký ďalší objekt vezmeme si obdĺžnik. Zase mám tu obdĺžnik, tentoraz už bez označených rohov. Takže, koľkočetná osa si myslíte, že bude na tomto obdĺžniku? Koľkokrát to môžeme otočiť, kým sa dostaneme na poloviu tuto? Dobre, dáme si hlasovanie. Bude to buď 2 alebo 4. Kto je za 4? A kto je za 2? Všimnite si, keby sme to otočili o štvrtinu,
o 90 stupňov dostaneme toto tu. To nie je to isté. No, tak dostaneme toto tu. A čiže my ho môžeme otočiť iba dvakrát, iba o 180 stupňov, áno? A potom znova o 180 stupňov. Takže vlastne takto stredom toho obdĺžníka nám prechádza dvojčetná osa symetrie. Takže tu bude znova otočenie. Dvojčetná osa. No a keby sme vzali štvorec, koľkočetná osa bude v štvorci? Áno, 4. A šesťroholník má 6. A vlastne toto nie sú jediné prvky symetrie, ktoré môžu byť. Symetrická je aj ľudská tvár, ale nie je symetrická voči otočeniu. Takže vlastne máme ďalšiu operáciu symetrie a to je zrkadlenie. Vlastne stredom ľudskej hlavy prechádza nejaká rovina zrkadlenia. A všetko sa vlastne prezrkadlí z jednej polovice na druhú. A teraz keď si vezmeme ten môj trojuholník, tak vlastne ho radšej nakreslím tuto. Si vezmeme trojuholník, tak vlastne vidíme tu nejaké roviny zrkadlenia na tom trojuholníku. Máme tu jednu takto, druhú takto a tretiu takto. Teraz vlastne zaujímavé je, že tie roviny sa pretínajú v bode, ktorým prechádza tá trojčetná osa. A vlastne oni musia byť 3, keď sme mali trojčetnú osu, tak musia byť 3. A teraz koľko budeme mať? Koľko budeme mať tých rovín zrkadlenia, keď si nakreslíme obdĺžnik? Ideme zase hlasovať. Kto je za jednu? Kto je za dve? Áno. Vlastne máme tu jednu takto a druhú takto, ale tadyto nám to nejde, pretože toto by sa nám prezrkadlilo sem a toto by sa nám prezrkadlilo sem. Takže napíšeme si to. Že k tomu trojuholníku si napíšeme, že to má 3 roviny zrkadlenia. A obdĺžnik má iba 2. Štvorec má prekvapivo 4. Znova. A koľko rovín zrkadlenia bude mať? Koľko rovín zrkadlenia bude mať šesťroholník? Bude mať 3, 6 alebo 12. Bude mať 6. Ono je to také, človek si to tak nejak akože, niekto si zráta iba tieto. Niekto zráta každý z nich dvakrát a priráta si ešte aj tieto tu. Ale ono sú vlastne 1, 2, 3, 4, 5, 6. Viete, prečo je toto dôležité pre chemikov? Vlastne v organickej chemii je napríklad toto veľmi dôležité pri chemii benzénu a tak. No a dobre, tak to by sme mali. A ešte máme ešte posledný prvok symetrie. Ešte existuje takto v rovine. Existuje ešte tretí prvok symetrie a to je stred symetrie. Niekedy sa to zvykne nazývať, tá operácia sa nazýva inverze. Takže keď si vezmeme ten náš trojuholník, tak tuto by sme ak by bol tu stred symetrie, tak toto by sa dostalo sem, ale tu nemáme ten vrchol. Takže trojuholník nemá stred symetrie, ale taký štvorec stred symetrie má. Toto sa cez stred dostane sem, toto sa dostane sem. No a obdĺžnik, ten má stred symetrie alebo nie?
sem, toto sa dostane sem. Takže tuto nič a tuto stred. No a teraz, čo sa stane, keď si položíme takto napríklad dva štvorce vedľa seba? Vlastne ten štvorec nám stále ostane ako nejaké symetrické teleso. Stále tuto budeme mať tú štvorčetnú osu, aj tuto budeme mať tú štvorčetnú osu. Tak keď tento štvorec má vedľa seba tento, tak tou štvorčetnou osou sa tu musí objaviť ďalší štvorec. Tu ďalší a tu ďalší. A tento, keď má vedľa seba tento štvorec, tak sa tu musí objaviť tento a tento a tento. Ale vlastne teraz zase tento nám namnoží všetky tieto štvorce do kolečka. A čo nám vznikne? Vznikne nám nejaké vyplnenie roviny tými štvorcami. Čiže vlastne ideme riešiť nejaký parketovací problém. A teraz, aké poznáme typicky parkety? Tu parkety nie sú, ale tak akože typicky poznáme také tie drevené obdĺžničkové. Že tam bude tá dvojčetná symetria. Poznáme nejaké kachličky, ktoré sú štvorcové. Videli ste niekedy trojuholníkové parkety? Niekto? Nejaké kachličky? Ja nie, ale môžu existovať pravdepodobne. Ale videli ste niekto niekedy, no napríklad šesťuholníky. Šesťuholníkové nie sú parkety, ale je včelí plast. Akože, čiže týmto vlastne ide. Ale videl niekedy niekto 5-uholníkové nejaké parkety, že by sa dalo vlastne 5-uholníkmi vyplniť priestor? To nejde. A na to je vlastne také pekné také akože matematické odvodenie, prečo to nejde. Keď si nakreslíme, že tu máme tie štvorce, tak takto sa nám namnoží tento štvorec sem, tento štvorec sa nám namnoží sem. A medzi nimi vždycky bude tá istá vzdialenosť, áno? Označme si ako T. A vlastne táto vzdialenosť musí byť aj tu. A vlastne s tou štvorčetnou osou je vždycky spražený ten uhol 360 deleno 4, čiže 90 stupňov. Takže tu máme tých 90 stupňov, tu máme 90 stupňov. Ďalší príklad, keby sme si dali 6-uholníky, tak takisto, to sa ťažko kreslí. Tu máme jeden 6-uholník, druhý, takže tento 6-uholník sa namnoží sem, namnoží sa sem, namnoží sa sem, sem, sem. A cez túto os sa namnožia 6-uholníky sem a sem. Tak keď si nahradíme tie 6-uholníky iba tými bodkami, aby som ich nemusela stále kresliť, tak znova vlastne vždycky tá vzdialenosť, toto tu musí byť T. Je jasné prečo? Vlastne ten 6-uholník, on má vždycky odtiaľ sem. Vždycky je to tá istá vzdialenosť, lebo je takto pravidelný. A teraz v tom 6-uholníku, aký je tento tu uhol? Tá alfa. Keď tam máme vlastne, je to 6-četná os, tak máme 360 deleno 6, čiže máme 60 stupňov. A vlastne, takže my si teda, spravíme si to obecne. Dáme si jeden bod a druhý bod. Medzi nimi máme tu vzdialenosť T a tuto budeme mať v takej istej vzdialenosti T, zase bod, a toto bude všeobecný nejaký uhol alfa. A čo musí platiť? Že vlastne všimnite si, že
Odtiaľto tu máme tiež tento bod takto. Odtiaľto tu máme tento bod takto. A medzi týmito bodmi musí byť celočíselný násobok toho T-čka. Nemôže nám to vzniknúť niekde tuto, lebo by sa nám tie štvorce prekrývali, alebo tie šesťuholníky. Takže táto tu vzdialenosť musí byť, dajme tu m krát t. Tu máme takisto alfa, nejaký všeobecný uhol. No a čiže aká je táto vzdialenosť? Bude to toto bude t a toto tu bude 2 krát kosinus t by tu malo byť. Áno. Čiže toto tu je kosinus t, kosinus alfa krát t. Toto tu je kosinus alfa krát t a toto je t. Čiže 2 krát kosinus alfa krát t plus t. Je to vidieť teraz? Sa musí rovnať m krát t. A to m musí byť jednoducho nejaké celé číslo. Tak vlastne si toto tu len upravíme, že kosinus alfa sa musí rovnať m minus 1 deleno 2. No a vlastne kosinus nemôže byť nikdy väčší ako 1, že? Takže m nemôže byť napríklad 10, hej. Čiže si napíšeme si takú tabuľku. Začíname, ak m sa rovná minus 1, tak kosinus alfa m sa rovná minus 1, tak kosinus alfa je koľko? Je 1. A tým pádom alfa je minus 1. A tým pádom alfa je 180 stupňov. Keď máme 180 stupňov, tak to znamená dvojčetná os. Čiže toto tu, týmto sme popísali vyparketovanie tými obložničkovými kachličkami. Takže dvojčetná os. Ak m bude, tak kosinus je minus 1 polovica, alfa je 120. Takže keď máme vlastne 120 stupňov, máme trojčetnú osu. Čiže vlastne existujú trojuholníkové parketky. Keď si dáme m rovné 1, tak kosinus je 0, to je 90. Čiže máme štvorčetnú os. Čiže máme štvorčekové kachličky. A keď sa rovná 2, tak máme 1 polovica, čiže máme 60 stupňov, čiže máme 6 četnú. Keď sa rovná 3, tak máme 1. Máme vlastne 0 stupňov. A čo je otočenie o 0 stupňov je, že sme vlastne s objektom nespravili nič. A už väčšie ako 3 nemôže byť, lebo už by sme mali kosinus väčší ako 1. Takže vlastne sme si ukázali, že tie symetrie môžu byť iba, že s tým nespravíme nič,
že to otočíme o 180, 120, 90 alebo 60 stupňov, čiže 2, 3, 4 alebo 6-četná osa. Čiže žiadna 5-četná, 7-četná nám vlastne nevyplňa priestor, žiadne 5-uholníkové alebo 7-uholníkové kachličky alebo parketky. No a teraz, keby sme si toto chceli spraviť v 3D, pretože to nejak akože keď máme v prírode tak, nejaké kryštály, tak tie sú vlastne 3D, to nie sú iba nejaké nakreslené na tabuli. Tak vlastne, aké môžeme mať telesa v 3D. Idem skúšať svoje umelecké schopnosti. Takže môžeme mať nejaký hranol. No a teraz, aké bude mať tento hranol, aké v ňom budú prvky symetrie? Vlastne ostane nám tam to, čo sme mali v tom obdĺžníku. Že nám tam ostane tá dvojčetná osa. Ostanú nám tu takto nejaké tie roviny zrcadlení. Ostane nám rovina zrcadlení takto. Teraz si treba, tu mám hranol. Čiže máme vlastne, takto máme dvojčetnú osu. Otočíme to raz, druhý raz. Tu máme roviny zrcadlení takto, takto. A máme roviny zrcadlení, napríklad zase nemáme roviny zrcadlení, ktoré by išli tadeto. A takisto nemáme dvojčetnú os, ktorá by išla, jak vám to ukázať, odtiaľto sem. Pretože vlastne by sa nám to môžem vám to podať, aby ste si to skúsili, to bude možno lepšie. Vlastne, aby ste si obzreli, kde to má. Podáš to dozadu? Nemá počítat. Ako cez tie uhlopriečky, že tam tie dvojčetné osy nejdú. Ale keď si potom vezmeme krychly, tak tam máme vlastne tú štvorčetnú osu, ktorá ide takto, že vlastne tam máme tie otočenia o 90 stupňov a vlastne tie štvorčetné osy, koľko ich máme v tej krychli? Zase, nie je tam iba jedna, nie, v krychli. Koľko bude v krychli štvorčetných osí? Na to sa vždycky aj ja nachytám. Nie je ich 6, lebo áno, jedna je tu a druhá je tu, ale to je to isté. Čiže jedna, druhá a tretia. V krychli máme 3 štvorčetné osy a teraz, viete čo máme v krychli? Máme tam takisto, koľko ich je? Jedna, druhá, máme tam 3 trojčetné osy v krychli. Pretože ak si krychli položíte cez telesovú uhlopriečku, tak dokonca štíru. Ak si krychli položíte cez telesovú uhlopriečku, tak ju môžeme otočiť jeden raz, druhý raz, tretí raz. To vám ju takisto pošlem, aby ste si to skúsili. Ja som to nikdy nechcela vedieť, kým som si to fakt nepostavila. Keď teda skúsim nakresliť tú krychli teraz. Ja si nezvládnem nakresliť krychly po telesovej uhlopriečke, hej. Telesová uhlopriečka, viete, ide odtiaľto sem. No a keď si vezmete, tak ona má k tejto telesovej uhlopriečke, k tomuto boltu
sú tieto 3 hrany bližšie a tieto 3 hrany ďalej. Takže odtiaľ tam vlastne pochádza tá trojčetná symetria. A potom vlastne krychle má strašne veľa. Má vlastne roviny zrcadlení tuto, tu a všade vlastne je tam strašne veľa rovín zrcadlení a stredov symetria a tak. Tá krychle je veľmi symetrický objekt. Ale ešte sú objekty, ktoré sú symetrickejšie. A viete, ktorý objekt je úplne najsymetrickejší? Že už nemôže existovať niečo, čo je viac symetrické, čo by malo viac četné osy a tak. Je to guľa, pretože tam má nekonečne četné osy všade. Áno, nekonečne četné osy nám nevyšli odtiaľto, lenže guľami takisto nevyplníme priestor. Takže vlastne guľa je taký ten najviac symetrický objekt. Potom sú rôzne objekty ako dodekaeder a oktaeder, ale to už vlastne, to má veľmi podobné tie prvky symetrie, ako má tá krychle. No a keď sa pokúsime teraz si nejak vyplniť, keby sme si zase dali vedľa seba tie hranoly, tie krychle alebo tie hranoly s obdĺžnikovou podstavou, tak získame vlastne, že budeme stavať nejakú stenu z cihel. Takže takisto už sme si odvodili, že keď nám asi nejde vyplniť rovinu niečím päťuholníkovým, tak ani nemôžeme mať cihly, ktoré budú mať päťuholníkovú podstavu. Takže vlastne potom bol jeden, neviem vlastne, či on bol asi matematik, volal sa Bravais asi. Neviem, ako sa to vyslovuje. A on odvodil, že vlastne priestor vieme vyplniť iba 14 typmi buniek. Tých cihel. A tie tehly začneme si už teraz volať nejaké základné bunky. Takže vlastne tie tehly môžu byť zdanlivo veľmi nepravidelné. Tedy to budeme volať, že vlastne máme trojklonnú sústavu. Keď budeme mať vlastne niečo, čo je vyskladané z takých veľmi nepravidelných útvarov. A to vlastne, predstavte si, keď nakreslím niečo strašne zdeformované, tak to bude vlastne nejaká tá základná bunka tej trojklonnej sústavy. Lenže ono vlastne tým, že sa to vyskladá vedľa seba, tak vlastne to ten priestor vyplní, pretože je to stále len nejaký zdeformovaný hranol. Potom budeme mať jednoklonnú. A to bude mať vlastne, táto trojklonna nemá žiaden uhol pravý. A je trojklonna a v jednoklonnej už sú aj nejaké práve uhly. Ale potom vlastne už prídeme k takým tým veciam, čo sú už také rozumnejšie. A to je ortogonálna bunka. Ortogonálna, ortorombická, ale vlastne ortorombická bunka je ortogonálna. Odtiaľ to pochádza. No a vlastne ortorombická bunka je tá špongia, ktorú si máme kolovať. Čiže je to nejaký hranol s obdĺžnikovou podstavou. A potom máme tetragonálna. To bude hranol so štvorcovou podstavou. To skúsim nakresliť. A potom budeme mať hexagonálnu, že to bude hranol so štyriuholníkovou podstavou. A nakoniec bude vlastne kubická bunka. Že to budú tie krychle. A teraz ja som povedala, že ich je 14 a napísala som vlastne iba 7. Dokonca iba 6 som ich napísala. Takže vlastne odkiaľ sa berú tie ostatné?
My keď si vystaviame z tých krychlí, keď si z nich vystaviame nejakú mriežku, tak môžeme ešte niečo pridať do stredu tej krychle napríklad. A to bude najlepšie, keď si ukážeme už napríklad od nejakých tých reálnych kryštálov, pretože nejakým spôsobom v prírode sa drvivá väčšina látok usporiadáva do takého veľmi symetrického tvaru, kde vlastne máme všetko vystavané z nejakých tých cihel. Hodíš mi to špalňu, prosím? Tu. Ako sa povie špalňu? Houba. Houba, áno. Som si to typnul. Môžeš ju aj hodiť. No takže vlastne, toto sú také nejaké základy preto, aby sme vystavali kryštál. A keď máme vlastne, aby sme si povedali, čo je kryštál, tak to je nejaká pevná látka, v ktorej sú tie hranoly, ktoré sme si tam nakreslili. Ešte tie hranoly by som mala zdvihnúť. Tie hranoly, ktoré sme si tam nakreslili, tak tie začneme nazývať základné bunky. Tie si pomenujeme základné bunky a oni sú vlastne usporiadané. A tým pádom, my keď poznáme, aké sú usporiadané atómy v jednej tej základnej bunke, v jednom tom hranole, tak vieme, ako je usporiadaný celý ten materiál. A to sa potom úplne odráža vo všetkých fyzikálnych vlastnostiach. Aj v chemických, ale najdôležitejšie je to pre všetky tie fyzikálne vlastnosti, prevodivosť a rýchlosť zvuku a podobne. Tak sú také, dá sa, keď si, po väčšine už teda zostaneme v kubických bunkách, pretože tie sú najjednoduchšie na to, aby si ich človek predstavil. Tak taký trošku exotický prvok, alfa-polónium, to má takúto štruktúru, že máme vlastne krychly. A v každom rohu máme atóm polónia. Takto. Takže takáto je reálna štruktúra polónia, keď sa občas vyskytuje v prírode. Ale potom máme alfa železo. To nakreslím tuto. Alfa železo. A to bude mať takisto štruktúru krychle, ale inú. Tu bude mať štruktúru, ktorá sa bude nazývať telesovie centrovaná. Vlastne budeme mať znova atómy, takto, v rohoch tých buniek, ale budeme mať ešte jeden atóm v strede, na priesečníku tých telesových uhlopriečok. Čiže tu bude vlastne v tejto krychli to bude tento atóm vnútri. Viete si to predstaviť? No a, takže toto je alfa železo. A potom napríklad nikel alebo meď a množstvo iných kovov a všetkého možného. To bude mať štruktúru, takisto krychle. Takisto budú atómy niklu alebo atómy medi, budú takto v rohoch, ale zároveň bude jeden atóm v strede tejto steny, ďalší v strede tejto, ďalší v strede tejto, tuto a ešte tu. Čiže jednoducho budeme mať, to budú tieto, ako tu mám tie zelené atómy, áno? Že to bude vlastne, máme atómy v rohoch a potom máme atómy v stenách, tuto, všade. No a tak táto sa volá telesovie centrovaná, je na telesovej uhlopriečke
sme pridali nejaké ďalšie atómy na plochy. A keď máme vlastne, máme túto vedomosť, že to alfa železo má takúto štruktúru, tak si môžeme teraz vypočítať taký príkladík, aká je hustota alfa železa. Máme to na započte. V tej plošne centrovanej tam už v strede nie je? Nie, pri plošne centrovanej už nemáme ten atóm na tie telesové hlopečky. Také neexistujú, že by tam bolo aj plošne, aj že by bolo v strede. Že by tam bol ten istý atóm. To už neexistuje takéto. No, tak ideme si zrátať hustotu. Takže, nejaký, akože, od čoho začneme? Vzorec pre výpočet hustoty. Máme, diktujte mi. Áno. Takže máme vlastne, a teraz, čo budeme mať? Budeme tam dávať hmotnosť, budeme tam dávať hmotnosť čoho, keď to chceme vypočítať nejak z tej štruktúry. Či nám to sedí, či tá naša štruktúra je správna. Tak budeme tam dávať hmotnosť tej jednej základnej bunky. A aká je hmotnosť tej základnej bunky? Tak to bude nejak akože počet atómov krát hmotnosť atómu, že? A koľko je počet atómov, ktoré pripadajú na jednu základnú bunku v tom kryštáli železa? To je taká tricky question. Koľko je v tejto bunke atómov železa? No, 9. 8x1 štvrtina. Áno, no je to... Plus 1. Ale je to 8x1 osmina. Pretože vlastne vezmite si, že keď máme tie krychle vedľa seba, tak tento atóm má vedľa seba túto krychli, túto a ešte mám takto 4 dole. Vlastne on je spoločný, tento rohový atóm je spoločný 8 bunkám. Tento patrí iba tej jednej. Takže takže vlastne pre túto bunku je vlastne počet atómov, zvykne sa to značiť Z, je vlastne počet atómov 8 krát 1 osmina plus 1. Že máme vlastne 2 atómy na jednu bunku. Teraz hmotnosť železa je 55,85. To si napíšeme, kde si to napíšeme. MR FR 55,85. Viete, ako sa teda vypočíta reálna hmotnosť atómu, keď máme relatívnu? Nepočujem, musíš nahlas. Výborne, áno. Tým, čo je, tu si ju napíšeme, aby ste tu mali. Označím ju takto, hej. To bude 1,66 krát 10 na minus 27 kg. A ešte vlastne teraz, čiže budeme mať hmotnosť, čo sa bude rovnať to bude hmotnosť základnej bunky, napíšeme to takto, základnej bunky, sa rovná počet atómov v základnej bunke krát hmotnosť atómu a vydelíme to objemom základnej bunky. A objem základnej bunky vlastne potrebujeme vedieť, že toto tu máme krychly, takže A sa rovná B sa rovná C, hej. A objem základnej bunky je 2,8664 angstrémov. A viete, čo je angstrém? 10 na minus 10. To je vlastne taká kryštalografická konštanta, aby sme nemuseli písať 10 na minus 10 metra. Tak si napíšeme tuto, že angstrém sa rovná 10 na minus 10 metra. Takže vlastne už máme teraz všetko. Už máme všetko, čo potrebujeme vedieť. No, napíšem to tu takto, krát NU, krát NR.
tak si vyťahnete kalkulačky, ako vám ide. Nedalo by sa tá hmotnosť spočítať ako... Hej, videli Avogadrovú. Hej, ja si nepamätám tú atomovú jednotku, ja to počítam, že to delím Avogadrovou konštantou. Ešte ho počítaš? No to dosaď. Ja som si to práve včera dosadzala a zistila som, že som nejak zlo poslala tie konštanty. Ano. Tady je dotaz z YouTube. Jak se přijde na to, jak velká je hranaté krychličky? To sa zmeria na rentgene, rentgenovej difrakcie. Vlastne tam to nejak tam vlastne vidíme aj to, že to má kubickú symetriu, aj to, že to je, že to má takúto veľkú tú hranu. Difrakce na krystalech? Přednáška někdy příště. Čo? Přednáška někdy příště. No, ak by ste chceli, tak to je veľmi pekná téma, tá difrakcia na kryštáloch. Tak čo, má niekto nejaké číslo? No, áno. Keď vlastne som pozrela do databázy, tak v databáze je tá hustota 7,87 gram na centimetr kubický. No a vlastne, čo je zaujímavé, že keď si uvedomíte, my sme týmto spôsobom, že sme si povedali, že na jednu tú krychli pripadajú dva atómy, my sme tým zanedbali atómy na vonkajšom, akože na hraniciach kryštálu. Že keď si uvedomíte, že ten kryštál je taký, že ho môžeme väčšinou chytiť do ruky, takže v ňom je 10 na 20 základných buniek minimálne. Takže tých zopár atómov, ktoré sme takto zanedbali, vlastne nehrajú žiadnu úlohu, čo aj vidíme, že vyšlo nám to vlastne úplne presne, nám vyšla tá hustota, rovnako presne ako v databázi, že to nehrá žiadnu úlohu. A potom by sa dala takto spočítať aj hustota soli. Okay. To si dáme na domácu úlohu. Že vlastne, tuto mám teraz taký ten model základnej bunky soli. Viete, aký je vzorec soli? Teraz chemici ticho. aký je vzorec soli? Áno, chlorid solný, NaCl. Čiže musíme tam mať v tej základnej bunke toľko isto atómov sodíka, ako máme atómov chlóru. A tá základná bunka bude takto plošne centrovaná. Budeme mať vlastne, povedzme, že tie zelené sú chlóry, takže máme chlóry takto na rohoch a v stredoch stien. A potom máme pomedzi to presne rovnaký počet tých atómov sodíka. To je vlastne toto tu, máme ako keby sme mali ďalšiu takúto plošne centrovanú bunku, ktorá je posunutá o polovicu hrany oproti tej bunke tých chlórov. Čiže máme ako keby sme mali dve plošne centrované bunky, jednu chlórovú a jednu sodíkovú, ktoré sú navzájom posunuté o polovicu. Tak keď si vlastne, to sa dá veľmi ľahko dohľadať v periodickej tabuľke a napíšem to tuto, že NaCl v hmotnosti dohľadáme v periodickej tabuľke je plošne centrovaná a jej mriežový parameter by som musela nájsť. Aha, jasné. A jej mriežový parameter keby ste si nepamätali, že je kubická, tak si predstavte
kryštály soli, aké sú to kostičky pekné. A mriežový parameter je 5,6402 angstrému. Takže vlastne to je všetko, čo nám treba, je ten mriežový parameter. Hmotnosť chloridu sodného si vieme nájsť v periodickej tabuľke. A vieme, že je plošne centrovaná, takže si znova určíme si to Z, ktoré teraz nebude 2, ale bude iné. A hustota z databázy je... Oj, musím to nájsť. Tak, keď ma niekto hľadá v papieroch. Tu je. Hustota z databázy je 2,17. Je to vidieť? Gram na centimetr. Takže vlastne si to môžete potom doma spočítať, že či správne určite to Z v tej plošne centrovanej bunke. No a teraz vlastne ešte sa pozrieme na takú tú nejakú štruktúru kovov. Že už sme si povedali, že to železo, že to alfa železo má takú štruktúru tej telesovej centrovanej. Ale vlastne sme si len kreslili nejaké bodky do stredu krychle. Ale reálne väčšina tých kryštálov, oni sú usporiadané takým spôsobom, že tie atómy sú husto na sebe. Oni sa snažia minimalizovať priestory, ktoré zaberajú. Takže vlastne oni sa, neprekrývajú sa, hej, ale dotýkajú sa. Čiže to vyzerá aspoň nejak takto. Takže z toho vzniká taký pekný problém, ktorý sa volá najtesnejšie usporiadanie atómov v priestore, alebo najtesnejšie usporiadanie gulí v priestore. Nebo taky Keplerová konjektura. Čo? Keplerová konjektura taky. To nepoznám. Ešte mi chýba nožačka. No a vlastne keď si všimnete, to, čo som tu nakreslila, máme 4 atómy a na nich ďalšie 4 atómy, tak toto nie je najtesnejšie usporiadanie, pretože pokiaľ by sme tieto atómy posunuli do tej medzery medzi týmito, ktorá sa tam vytvorila, tak to trošku smrskneme, že vlastne zaberieme menší priestor. Takže keď si skúsime si tu teraz nakresliť taký pohľad zhora. Pozeráme sa na prvú vrstvu gulí, ktoré sme... Keď ideme usporiadať gule v jednej vrstve vedľa seba, tak akože nemáme čo riešiť. Lepšie to nespravíme, lebo vždycky sa to... Ale keď to dáme, keď na to začneme dávať druhú vrstvu, tak vlastne dáme ju sem. A tým pádom, je to vidieť. Skúsim to takto spraviť. Ale teraz nám vzniká pre usporiadanie do tretej vrstvy, nám vzniká možnosť buď začneme dávať tam, kde boli tie polovné. Budeme mať vrstvu A, potom budeme mať vrstvu B, to je táto tu, a potom, napíšem tak, A, B, a potom znova pridáme A. A keď si všimnete, a nemám to pekne nakreslené, nakreslím
to bolo vidieť. Aby to naozaj bolo to najtesnejšie usporiadanie. Teraz je to najtesnejšie usporiadanie. Všimnite si, že vlastne toto tu má šesťčetnú symetriu. Keď sme na to usporiadali ďalšie gule, tak sme ich dali sem, ešte sem jedna gula. Znova sme vytvorili šesťčetnú symetriu. A zase tu nie je vidieť. Ja dám kolovať ten obrázok. Máme vlastne, a teraz na to dáme znova gule, dáme ich nad tie pôvodné. Budeme mať vrstvy A, B, A. Alebo nám tu vznikla, vlastne, ešte nám tu vznikla medzierka tuto, pod ktorou pôvodne neboli žiadne gule. Je to vidieť? Vlastne medzi týmito novými guľami máme medzierku tuto, kde by sme mohli dať tretiu vrstvu. Nie tuto. Máme medzierku tuto, kde by sme mohli dať tretiu vrstvu. Alebo máme medzierku tuto, kde predtým nič nebolo. A vtedy budeme mať vrstvy A, B, C. A toto tu je ťažko predstaviteľné, ale má to kubickú symetriu. A na to som doniesla tu papiere. Jeden vám pošlom a jeden ukážeme do kamery. Ale toto je stiahnuté z Wikipédie. Vlastne, čiže tuto máme vrstvy A, B, A a tu máme vrstvy A, B, C. Akože na Wikipédii, keď si dáte closed packing, tak tam je presne tento obrázok. A vlastne na tom obrázku je aj pekne vidieť, ako tam je naozaj tá na jednom šesťčetná a v tom druhom tá naozaj tá kubická symetria. Pošlem aj to druhé? Nie? Ešte to? Nebo... Môžete si to potom aj nechať. No teraz je taký pekný problém, ktorý nám dali takisto na zápočet a v prvom ročníku a vlastne to takmer nikto nevyriešil, že keď si uvedomíte, tie gule, oni vyplnia 74% priestoru. To sa nejak dá spočítať. A vlastne ostávajú nám medzi tými guľami nejaké pravidelné medzery. Ostávajú nám tam oktaedrické a tetraedrické medzery. Viete, čo je oktaeder? To budeme teraz potrebovať. Zložím to tu. Oktaeder je takéto teleso. Veľmi pravidelné, taká pyramída. No, poznáte oktaeder. A teraz vlastne v tomto tesnom usporiadaní treba si to predstaviť, že tam vznikne vlastne, budeme mať gule tuto, takto, a tuto nám vzniká medzera, do ktorej sa dá niečo strčiť. A príroda tam s obľubou strká najrôznejšie veci. Existuje strašné množstvo napríklad magnety, strašné množstvo látok, ktoré sa bežne používajú. Majú takúto sieť kyslíkov z toho najtesnejšieho usporiadania gulí a pomedzi to sú tetraedrické a oktaedrické dutiny a do nich sú v tých kryštáloch nastrkané sodíky, železa, hocičo. Takže, ale tá dutina vyzerá strašne malá, keď si to človek predstaví. Že aký môže byť veľký polomer gule, ktorý sa do takejto dutiny vojde? Tak ako si to spočítame? Ja som najprv mala som vymyslené komplikovaný postup a tak som si vlastne uvedomila, že je to strašne jednoduché. Keď si to nakreslíme takto, ten oktaeder, tento stred oktaedra, to je vlastne štvorec. V ňom máme takto gule. A teraz tuto vojdeme nejakú malú guličku. No a aké
dáme R2. Že vlastne vojde sa nám tam také nejaké to veľké železo medzi tie kyslíky. Tak dáme si, povedzte mi takto, ako veľká je strana tohto oktaedra? Ako je jej dĺžka? Keď guľa má ten R1. Áno, je to 2R. Toto tu, tých 2R1. Takže aká bude vlastne uhlopriečka toho štvorca? Dvakrát musí na sebou byť. Áno. Musíme tak, 2R. A teraz vlastne na tú uhlopriečku sa nám musí vojsť ten polomer tej veľkej, 2 polomery malej a zase jeden polomer tej veľkej. Čiže sa to rovná 2R1 plus 2R2. Takže tým pádom máme 1,414 sa rovná 2R2 deleno 2R1 plus takto. Tak. Dobre, idem to spraviť poriadne, sorry. Ešte raz, čiže 1,414, čo je omocná 2 krát 2R1 sa rovná 1 plus 2R2 deleno 2R1. Toto si vyškrtáme, čiže máme tým pádom 0,414 sa rovná R2 lomeno R1. Jo. Čo vlastne nie je až tak malá gulička, že vlastne gulička s takmer polovičným polomerom sa vojde do tej dutiny. Je to jasné, ako som to tam dopletla? Teraz, dobre. No a takto by sa dalo potom zrátať, áno? Ale to je další dotaz z YouTube. Ta malá kulička je ve stejné rovině jako ty 4 velké? Áno, tuto áno. Ona je vlastne tuto. Teraz strčená medzi týmito 6 guľami v tej oktaedrickej. No potom máme zase, je možnosť spočítať, aká bude, keď budeme mať vlastne tú tetraedrickú dutinu. No, ako sa kreslí tetraeder. Oni by sa mali dotýkať, ale je to strašne ťažké nakresliť, tak aby to bolo vidieť, že je to ten tetraeder. A tu do tejto dutiny sa vojde ešte menšia gulička, tak to si môžete spočítať doma, že koľko sa vojde do tetraedrickej dutiny. Výsledok, tam je nejaký 0,2. Keď si to potom skúsite, 0,225. Vlastne mali sme to na počte raz a skupina A dostala tetraeder a skupina B dostala oktaeder. Tak ešte ten oktaeder niekto zrátal a tetraeder už nezrátal vôbec nikto. Ja som teda rátala oktaeder, našťastie. A teraz samozrejme by som zrátala už aj tetraeder, ale tam to bolo asi druhý týždeň na vysokej, tak sme boli všetci vyklepaní. No, takže môžete si potom spočítať, koľko sa vojde, aký bude ten
aký bude ten polomer, ktorý sa vode do tetraedrickej dutiny. No, tak tým by som už asi aj skončila. Ešte, tak som vám ešte mohla porozprávať o kvapalných kryštáloch trošku, že to je taká, že vlastne je to taká zabudnutá časť kryštálografie. Vlastne, prečo ich nazývame kvapalné kryštály? Oni sú to vlastne nejaké organické molekuly, ktoré sú v kvapalnej forme, ale ostáva tam zachovaná nejaká určitá forma symetrie. Vlastne sú to také nejaké... Sú to nejaké molekuly, ktoré majú tvar tyčinky. Tie molekuly sú napríklad, jedna má značku NBBA, tá molekula, ktorá sa často používa. A názov je N4-metoxybenzylid, N4-butylanilín, takže to je to jednoduchá molekula, ktorá je veľmi dlhá, úzka, nejaká formou tyčinky. A ju keď dáme do roztoku, tak ona sa usporiada. Buď sa usporiada napríklad takto, všetky tie tyčinky sa usporiadajú jedným smerom. Čiže vidíme, máme to v kvapaline, ale je to usporiadané, čiže máme nejaký teda kvapalný kryštál. Alebo sa nám môže usporiadať takto. Alebo sa nám usporiada tak. Do nejakých vrstvičiek. Alebo, a to je taká tá najzaujímavejšia vec, a toto vojdeme. Usporiada sa nám do vrstvičiek, ktorých budú tie molekuly usporiadané takto. V ďalšej vrstvičke budú takto. Je to vidieť, ako ich orientujem? V ďalšej budú takto. To zle orientujem. No a keď s týmito molekulami asi už viete, na čo narážam. Vlastne, keď máme v nejakom monitore, v telke alebo na počítači, keď máme takúto vrstvičku týchto molekúl, takýchto tých kvapalných kryštálov, tak nimi, keď prechádza svetlo, oni otáčajú rovinu polarizovaného svetla o 90 stupňov. Takže v tom kvapalnom kryštále máme nejaký ten polarizátor, potom máme rovinu kvapalných kryštálov a potom máme polarizátor, ktorý je otočený o 90 stupňov. A keď tam nie je elektrické pole, tak vlastne prejde to svetlo tým prvým polarizátorom. Na tej vrstve kvapalných kryštálov sa to svetlo stočí o 90 stupňov a prejde tým druhým polarizátorom a ten pixel nám svieti. A keď tam zapneme elektrické pole, tak zrušíme toto usporiadanie. A vlastne oni nám nebudú otáčať, tie molekuly nám nebudú otáčať to svetlo. Svetlo prejde prvým polarizátorom, spolarizuje sa, ale už ten druhým polarizátorom nám neprejde, takže pixel nesvietí. To je len taká zaujímavosť, na ktorú som narazila, keď som si pozerala veci o tej kryštálografii. Tak to by bolo asi všetko. Tak ešte nejaké otázky sú? Ne, to žádný nejsou. Ano. Já si nejsem úplně jistá, ty plošně centrované buňky. Jak to je, kde tam ty jsou? Když chceš, prídem k tebe s tým. To jsou teda na těch... Pozri sa, to sú tie zelené. Máš, je stredne si teda vyzničíme. Tak máš týto, to je tá základná. A potom máš v strede plot. Jedna plotka budú... To mám natáčet. Príde spoločne. Ty sú ešte naskladajú. Áno, a tady slovy potom sa posunú. Keby si mala keď vlastne tu je tá chlorová, a tu máš tá sodíková je. Tu máš rány. Jedna a dá se prostřed. Směřek brzo.
Doufám, že si nikomu na YouTube neudělal špatně. Já bych se teda ještě taky zeptal, mně to nikdy nebylo pořádně jasný, tady se zmiňovalo, že teda je těch druhů prostorových buněk 14 a ty jsi nakreslila 5. 6 som Nebo nakreslila. No a práve A to těch- sú vlastne tie zvyšné, tých 14. To sú to, ako som ukazovala k tomu, že tuto som kreslila tú kubickú, to polonium, železo a meď. Ale sú 3. Vidíš? Že vlastne že je to jedna kubická, ale oni sú 3. Buď je to tá Jo, se primitívna, liší tá těma- telesovie, alebo tá plošne centrovaná. Jo. Takže tam sa nazbiera tých 14. Že takisto, keď budeš mať nejakú tú 6-uholníkovú, tak môžeš tam dať do tých plošiek. Môžeš dať. A potom máš napríklad, keď máš takú tú ortorombickú, tak môžeš dať, že vlastne ona má, tá houba má vlastne 3 dvojice rôznych strán. Tak buď môžeš dať tie atomy sem, alebo ich dáš sem a sem, alebo ich dáš, no, tu alebo tu a máš 4 rôzne bunky. A tak sa ti tam nazbiera 14. Ale v tom slangu dláždění, teda 3D, je těch možností 6. Jak jsi odvozovala pro Aha, no, plošnou, to ano. pro ten plošný případ, tak pro ten prostorový by to bylo 6. No áno, Je to bolo. tak. Ono tam je vlastne, to dláždenie je také zjednodušenie, to potom sa hovorí o tých nežových bodoch a vlastne ono to potom funguje aj v tom dláždení, len do toho som nechcela zachádzať. Tak jo, děkujeme za přednášku.